a pred Pánom Bohom aj jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Teraz poprosím, aby ste čítali prvý čítok duša. Ja beriem si teba za manželku. Ja duša beriem si teba za manželku. Koho za manželku? Máriu za manželku. A sľubujem pred všetkým Bohom, že ti budem verný manžel. A že ťa nikdy neopustím ani šťastí, ani nešťastí, ani zdraví, ani chorobe. A že ťa budem milovať a cítiť po všetkých dní svojho života. Poprosím Máriu. Ja Mária, beriem si teba duša za manžela a sľubujem pred všetkým Bohom, že ti budem verovať. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzatvorili sviatostné manželstvo a požehnávam v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Amen. Teraz bude nasledovať prísaha novomanželov. Poprosím niekoho pomôcť. Poďte svedok. Môžete kľudne. Podržte krížik a prvý bude prísahať duša. Dva prsty, duša na kríž. A prečítajte to pred oltárom. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský súhlas dodržím, tak mi Pán Boh pomáha. Ďakujem pekne. Teraz poprosím Máriu, to isté. Mária, Na prsty na kríž. ja pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáha. Ďakujem pekne. Prosím, doneste mi tú tácku. To všetko, čo je tam. Teraz bude nasledovať požehnanie snubných prstenov. Poprosím vás, aby ste mi ich dali. Môžete ich položiť sem. Dobre. Teraz vám požehnám snubné prstenie. Požehnaj, Pane, tieto snubné prstenie. Žehnáme ich v Tvojom mene, aby tí, čo ich budú nosiť, zachovávali neporušenú vernosť, plnili Tvoju vôľu, zotrvávali v Tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti.